a pokračujeme ďalej. Ako nebudeme tu do rána, lebo potrebuješ sa pýtať na veci, kde prekračuješ. Z mojej strany... Metodické usmernenie. K čomu? K obstarávaniu ako takému? To si môžeš vyžiadať normálne cez vesmírne. Čiže nemôžem povedať teraz prudne? Lebo si to nepresne nepamätám, čo presne bolo v texte. Ako ja som není chodiaci počítač, aby som povedala, čo presne obsahovala, z akého dátumu a čo tam všetko bolo. Akože to je úplne, si myslím, že legitímne. Ale ja s tým to nemám vôbec žiadne. Pán Vrábel, už ste mali v tomto bode 5 minút rozprave, tak vás prosím, aby sme rešpektovali rokovací poriadok. A už ste vyčerpali svoj čas. No, to nebolo to jedno. Bolo to viac a zase pán Bolník skôr skáčeme do reči. Vy ste si istá tým, že ste to verejné obstarávanie spravila správne. Čiže keď príde do úrad pre verejného obstarávania skontrolovať toto, tak s tým nebudete mať problém. To ja neviem, či budem mať problém. Ja sa vás pýtam. Ja neviem na to odpovedať. Ako vy ste teraz hovorila, čítal ste z Najvyššieho kontrolného úradu, že všetko... Nečítal som z Najvyššieho kontrolného úradu, čítal som. Dobre. Od odborníka, ktorý robí verejné obstarávanie 20 rokov a proste som si dala analyzovať túto správu. Dobre. Nič viac. A toto zabudnime, ja sa len vás pýtam, že či ste si tým istá, že ste... Ja som si neni istá absolútne ničím v dnešnej dobe, a vy to veľmi dobre viete, keďže ma udávate stále, takže ako prosím. Viete, ako funguje. O čo rozprávate teraz, pani Kalecká? Poprosím, no, poprosím pani, o údaní pri verejnom obstarávaní. A že ste povedala, že ak si myslím, že ste pochybila, tak aby som podal podnieť na šetrenie. No. Ja vás neudávam stále, vy ste tá, ktorá voníte ma posudu. Prosím, prosím. Ako to sa vedete? Ale to proste, áno, chce tu ísť niekto do boja, tak akože áno, ale nie na tomto hore, hej. Presne, myslím tak. Si, že máme toho. Ukončujem rozprávu a dávam hlasovať. Návrh na znenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Kunerad po prerokovaní predloženého materiálu berie na vedomie správu o výsledku kontroly rekonštrukcia časti miestnej komunikácie ulica Kostolná spojená so zatrubnením kanála v katastrálnom území Kunerad. Kto je za? Pán poslanec Horník, pán poslanec Kudela, pán poslanec Škorvane, pán poslanec Remenec. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Pani poslankyňa Dolníková. Pokračujeme ďalším bodom programu a to je žiadosť občianky o iné právo v majetku obce parcela číslo 763/40 C registra katastra nehnuteľnosti katastrálneho územia Kunerad. Občania, máte tam vymenovaných občanov, nejdem ich ešte teda takto do verejnosti ďalej menovať, požiadali obecný úrad o žiadosť o iné právo v majetku. Máte to celé rozpracované v jednotlivých bodoch. Od projektového zamerania až po všetky náležitosti. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási do rozpravy. Uzatváram rozpravu k tomuto bodu a pokračujem návrhom na hlasovanie. Obecné zastupiteľstvo obce Kunerad po A. Berie na vedomie žiadosť občanov, nejdem čítať mená, hej, máte to tu vysvietené. O iné právo k majetku obce pozemok parcela číslo 763/40 C registra katastra nehnuteľnosti katastrálneho územia Kunerad, obec Kunerad, okres Žilina. Po B. Schváľuje zriadenie vecného bremena, uloženie inžinierských sietí, vodovodnej prípojky pre novostavbu rodinného domu, pre žiadateľov, nejdem menovať občanov, na pozemku 763/40 C registra katastra nehnuteľnosti katastrálneho územia Kunerad, obec Kunerad, okres Žilina, v rozsahu podľa projektovej dokumentácie situácie pre stavebné povolenie vypracované s odpovedným projektantom. Po C schváľuje podmienky uvedené v zmluve o uzavretej budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena k uloženiu inžinierských sietí, pričom zmluva sa uzatvára na dobu neurčitú a bezodplatne a všetky vzniknuté náklady sa zaväzujú znášať budúci oprávnený z vecného bremena. Dá nám hlasovať, kto je za takéto uznesenie. Pani poslankyňa Dolníková, pán poslanec Horník, pán poslanec Kudela, pán poslanec Škorvane, pán poslanec Remenec. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Ďakujem.
schváleným bodom a pokračujeme na ďalší bod, a to je žiadosť o výstavbu verejného osvetlenia na ulici Pod Skalkou a Pod Kopcom. Bod ste dostali rozpracovaný, bola podaná žiadosť, elektronicky doručená do obecnej podateľne o výstavbu verejného osvetlenia. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Škorvánek. Ja si dobre pamätám, už sme to raz schválili, nie? Nie. Že sa spraví projekt. Projekt. Nie. Nie? Tento nie. To je Pod Kopcom. Záhodne už bol realizovaný. Toto Pod Kopcom, tam bolo, ešte si hovorila vtedy, keď sa schválovalo, si tam solárnu lampu. Ako keby to bolo iba v bode rôzne rozpracované, že ako sa tam do budúcna niečo bude riešiť. Ale to tam ešte ani výstavba nebola začatá. Teda s koaldovaním tam nebol žiadny dôvod. Pán poslanec Kudela. Ako si spomenula, tie domy, čo už tam stojí, sú skolaudované, predpokladám. Nie. Nie? Ani jeden nie je skolaudovaný? Jeden. Tak. Tak je skolaudovaný, jeden. Si myslím, že je na mieste, aby to vôbec riešila, až od toho sme tu. Je tam... Ja, akože mňa skôr zaujíma, že volám v rámci tohoto rozpočtu, tohoto ročného rozpočtu, že odkiaľ to berieme tie peniaze. No, asi takým spôsobom by som to nazval, takým spôsobom si zohnal peniaze na rekonštrukciu cesty, ani na to neboli peniaze schválené. Boli schválené. Neboli schválené. Boli schválené. Neboli schválené, ale boli. Boli schválené, schválili ste ich vy uznesením a to, že... Ktorým uznesením? Obecného zastupiteľstva. Ktorý? Keby ste neboli schválili tie peniaze, tie rozpočty. Preto... Ale nehadajme sa tu, prosím. Monika, a ja ti poviem, preto nezastavil pán Pleba, že on dal ponuku 50 tisíc, ale ty si mu povedala... Ale to sú také rozprávky, ako jedna sú, vada povedala. Ty si mu povedala, že 3. Ty si povedala, ja prosím vás, pekne. Takže to chci povedať, ja sa povedať, ja si myslela, že... Ja vôbec nehovorím na akože s vami teraz. No, ja hovorím s vami, to sa rozhodujem, prosím vás, pekne. Ja hovorím... Nedosočujme sa tu tým, že ja som povedala, ty si povedal, neviem čo. Ja iba sa pýtam, odkiaľ presunieme finančné prostriedky na osvetlenie. Ale vy neviete ani koľko máte presunúť. Pán Dolník, prosím vás, takže neskačte zase do reči. Tak môžem pokročiť. Samozrejme, treba spraviť nejakú štúdiu, čo všetko tam bude treba naceniť a potom sa rozhodne však nejakým klasickým postupom, ako sa takéto veci riešia. Odkiaľ chceme na to dobré peniaze. Ja som teba na to odpovedal, tak ako sa našli peniaze na tú cestu, čo sme mali robiť. Takže dnes sa postavíš do pozície, že nechceš... Pán poslanec Kudela, ak môžem zareagovať. Cestu, ktorú sme nemali robiť, bola schválená obecným zastupiteľstvom. To, že ty si nesúhlasil, to je v poriadku, hej, to je tvoj... Ja som to nebol vtedy. No tak áno, ale teraz idete po pol roku riešiť hon na čarodejnicu, prečo sa robila cesta, ktorá sa nemala robiť. Ako, je to veľmi zaujímavé, je to smutné, lebo je to o rozvoji obce, aby sa robili cesty, aby sa robilo niečo v tej obci a aby sa robilo naozaj, že efektívne hospodárne. Ušetrili sme nemalé finančné prostriedky, ale to evidentne nestačí, pretože ak si niekto potrebuje na mne proste vidieť nejakú nespokojnosť, tak nech sa páči, ale nie je to relevantné a nie je to... Ako, myslím si, že ani slušné, ale v poriadku, takáto je doba, takto hlasujú poslanci iba proste proti rozvoju obce, ale to máte na to plné právo. Ja sa rozprávam teraz s pánom poslancom Kudelom. Nie, ale súhlasím, že by som chcela to... A ak máte teda nejaké poradné, akože do tohoto diskusie samozrejme, takže to je úplne v poriadku. A ja iba upozorňujem na to, že každá takáto investícia potrebuje aj rozpočet. Poriadku, môžem zareagovať. S tým rozvojom obce, budovaním cesty, pouličného osvetlenia a podobne, s tým súhlasím. Ale musí to mať nejaký tvar a keď môžem povedať, aby nedokázalo takým veciam, ako sme riešili teraz to kontrolou tej ulice Kostolnej. Pán poslanec, žreme. Ja som chcel len dokovať, že ak si všimnete to uznesenie, tak je to, že berieme na vedomie žiadosť občanov. A schvaľujeme zámer rozšírenie. To
to neznamená realizácia. Preto nebudem k tomu rozpočet. Čo som ja nepovedal? Ja len hovorím, že sa tu bavíme teraz o rozpočte, o peniazoch, ale my schvaľujeme zámer. Takže ak tým občanom chceme pomôcť a nemáme na to peniaze, tak sa to zrejme tento rok nezrealizuje a zrealizuje sa to na budúci rok. A k tým 30 tisícom, ktoré sme schválili, sme tu sedeli, neviem, teda, ak si tu nebol, sme schválili financie, lebo neviem, odkiaľ by teda starostka zobrala 30 tisíc z rozpočtu len tak, bez našho vedomia, poslanca. Takže aj to bolo hlasov, jak si to schválilo. Keď mi nájdeš to uznesenie, Laco, ak ti kúpim batu šampanského, kde ste schválili 30 tisíc, alebo sme. Tak ja neviem, potom si vybrala 30 tisíc. Čak na to je pani kontrolúka, však robila kontrolu k tomu, tak ako neviem, o čom točiť. Nech sa páči. Aby som sa k tomuto vyjadrila, takže pani starostka, to čo teraz ste vlastne povedali, že schválujete zámer, presne takýmto istým spôsobom ste postupovali pri ceste. Vy ste schválili zámer. Od schválenia zámeru nebolo ani zastupiteľstvo, kde by bolo prednesené. Pýtam sa vás, páni poslanci, pani poslankyňa, vy ste vedeli, že tá zakázka má hodnotu 100 tisíc? Všetci to vedeli. Nie. To ste vedeli. Do nižšej ceny sme tlačili my, samotní poslanci, aby bola čo najnižšia cena na vedeli cestu. Ste, že bola a takisto sme preto aj zvažovali iné povrchy, nielen asfaltové, preto sa vyberali varianty, pretože na to tlačili občania a následne my. Ja preto sa pýtam, ja som vedela otázka, zniela, vedeli ste, že zakázka bola vypísaná na 100 tisíc? Bolo to vyvesené. Kde? Nemali ste to vyvesené. Nemali ste vyvesené verejné obstarávanie, nemali ste vyvesené výsledky, nemali ste nič. Vy ste schválili, už až keď ste mali cestu zrealizovanú, ste schválili presun z rezervného fondu, kde sa navrhovalo presun 50 tisíc. Pán Kudela, ak sa dobre pamätá, vy ste trval na tom, aby sa zostalo presun 50 tisíc. Verejného osvetlenia. Ale hovorím k tomuto, čo vlastne on načal, že vlastne o tých prostriedkoch vy najprv musíte nájsť tie prostriedky na to. Aha. Jednoducho o tom tu stále hovorím. Tak ja som ti povedala, že či máme prostriedky, presunieme, tak ma ste mal zahriatli, že teda ale. Tak ja už som z toho trošku aj jelen, že či si tu protirečíme, ja alebo že rozprávate na jednej strane tak, na druhej strane tak, akože potom, jak je tu. Tak si to dajte nejako do poriadku a ale tak dajte na tým, že čo viete tiež do toho v podstate akože, že teraz... Ako to radný orgán. Dovedne, ale čo to ja som to o tom, že povedal Laco Remene, že jednoducho, že schválili to, pani kontrolka hovorí, že... Nie, a zase pán Dolník musí skákať do reči. Vy ste pičo, moderátor. Pán Dolník, vy akože sa neviete udržať normálne a prihlásiť sa. Neviete, ja čakám len okolo, vy sa rozprávate o niečom, ty ho teraz... Šikanuješ kvôli tomu, že ona rozprávala veci proste, ale tak akože, ešte raz, tomu, čo bolo poprvé, pán Dolník, pán inžinier Dolník, prosím, keby si neskákal do reči a nerozprával svoje dojmy a súkromné pocity verejne, že to je holý fakt, tak ja tu nikoho nešikanujem. Tu nikoho nešikanujem. To vaše dojmy, akože si môžeme nechať každý nejaké dojmy. Toto nie je platforma na uzatváranie dojmov alebo predostieranie dojmov, toto je obecné zastupiteľstvo. Bavíme sa teraz, otvorená je rozpráva o žiadosti o výstavbu verejného osvetlenia. Hlási sa pán Dolník, nech sa páči, 5 minút máš tú rozpráva. Ja sa chcem spýtať, či, lebo toto je jedna vec, verejné osvetlenie tam v Hradnej ulici je jedna vec. Ja sa chcem spýtať, či vlastne, lebo budovalo sa verejné osvetlenie na mojej ulici, čo je za mne, kde sa pochybilo podľa mňa už na začiatku, lebo jednoducho, keď sa robí, dajme tomu, aj rozšírenie elektrickej siete, RN siete, rovno sa má obec zapojiť do toho, dať tam ten kábel, aby nemuselo platiť náklady navyše. Chcem vám možno dať taký apel, aby ste vy sami schválili takúto vec, že keď sa niekde rozširujú nejaké siete a kúpie to, dajme tomu, SZZ alebo kúpie to SPP, klinári, elektrikári, aby sa rovno takéto veci dali do tej zeme a zakopali sa aj tieto siete, ktoré potrebujeme na to rozšírenie tých ulic. Lebo je to minimálny náklad, ktorý tu tam dať. Sa pýtam, či sa to dajme tomu udialo pri tej ceste, čo bolo, čo sa teraz kopalo vysoké napätie smerom dolu k ubytovkám. Bolo to skutočne neviem, či nie. Nemusíš stopovať, Morika, mi odpovedť, prosím, ten otázku. Ja nestopujem čas. Telefon. Ja nestupujem čas, iba som vyklad. No, tak mi odpovedal otázku, prosím. A teda vieš o to? Tak. Vieš.
Otázka nie je k tomuto bodu, ale zodpoviem ti ju, pretože pretože jednoducho nemám inú možnosť, ako ti vysvetliť, že keď sa robia jednotlivé projekty a keďže si naozaj vysokoškolsky vzdelaný a vieš, ako sa robia tie projekty, keď dostane zákazku SSS, si ty myslíš, že obec vstupuje súkromníkovi do zákazky a povie mu, my tam chceme toto a toto, hej? To ako, neviem, aká legislatívna úprava je na toto možná. Ďalšia vec, keď sa robilo na Zahumni osvetlenie, tak to bol riadny projekt, vysúťažený, nikto s tým nemá problém a ty po roku tu prídeš a ideš proste riešiť tretiu svetovú vojnu, lebo si teraz sa zobudil a povieš si, že tam malo byť aj iné uloženie sieti. Čo je úplne smutné, pretože stavba už bola zrealizovaná. Ďalšia, pri tejto ceste tam bolo navyše ešte urobená chránička na optiku a ešte aj chránička na plyn, presne na tej siete. Ale tieto benefity tu už nikto nespomína. Treba hovoriť iba o tom, ako je to všetko zlé, ako to je nedobré. A jednoducho je bod verejného osvetlenia. Ak chceš ty komunikovať a konfrontovať niekoho, tak si podaj interpelácie, ale nie takto, že odpoveď my sme neni v škole, my sme na obecnom zastupiteľstve. Monika, teraz si povedala jednu vec, povedala som začiatku, že nedávate takéto siete, lebo je to komplikované, nakoniec si povedala, že prepáč ma, nechaj ma dohovoriť teraz, že nakoniec zakopali tam, že plín a podobné veci optiku do tej cesty. Do kde? Cesty pri kostole. Pri kostole, ja viem, to teraz sa bavilo o kostole, teraz sa, ja som sa bavil o dobu, o toho vysoko napätí, či chcela mňa. Sme v verejnom osvetlení a ideme sa baviť dolu o zákazke súkromnej, kde urobilo stredoslovenská energetika, urobila zákazku, ktorú my schvaľujeme iba stavebným, ako stavebný úrad dávame stavebné povolenie. Povedz mi, čo má s tým obec spoločné? Preto môžeme dať ako pripomienku a môžeme dať žiadosť, že jednoducho nikam v rámci toho položia tie siete. Ono, ja viem, že to funguje na iných obciach. Monika, ja ti to doložím z iných obcí, dobre, aby no, si... No to by som teda chcela vidieť. Doložím to z iných obcí. Áno, chcela by som to vidieť. Doložím to z iných obcí, mm-hmm. Áno, kde obec realizuje prípočty. A ešte chcem povedať jednu vec, aby to bolo jasné, preto by som to napätievú sieť odťahala sa dolu poza teba vlastne na tie bytovky. Chcem povedať tým občanom, lebo to nie je sranda, ako ja som toho faku. A viem, že keď to niekto položil, to bolo tiež nezmyselné podľa mňa, ja som to tiež neskoro možno, že si všimol, že to ide zakopovať tam na tú cestu. Je to nezmyselný zakopaný kábel, ktorý zaťaží všetkých občanov tým, že na jednu, na druhú stranu je meter ochranné pásmo, čiže tam je 2 metre plus tá chránička, tam je 2, možno 30 cesty znehodnotené, absolútne znehodnotené cesty. To nikto nezakopie. Zakopie to niekto niekde, kde jednoducho je to niekde mimo nejakého pásma, kde to nebude rozvoj. Po tej ceste sa už nič nevykopie teraz momentálne. Ako je to smutné, mi je to ľúto. Ľúto mi je pre tých ľudí, čo to majú tie chalupy a podobné veci, ale je to tak trošku ľúto, no kvôli tomu. To len na okraj toho. Poprvé je to dezinformácia, toto čo si presne povedal. Ja by som chcela vidieť, kade inokiaľ sa dajú kopať prípojky verejné siete, kde sa rozširuje sieť, áno, no kadia. Môžete povedať taký krásny príklad, ako ťahali vysoké napätie z elektrárne až cez celé Kunerácie až smerom hore, že urobili stĺp, kde hore je vysoké napätie a dolu je nízke napätie. Lebo takto urobíš aj to vo vzduchu, nikomu to nezavazí, ale hen tam to raz niekto zakopal a to zabera 2-30 priestorov, ako v tej ceste obecnej. Ja nikto nezakopí ani vodu, ani podobné veci, potom to je ochranné pásmo, to nie je zranda, ako len to vysoké napätie. To tak, no. Vieme všetci veľmi dobre, že sa všetky siete ukladajú do zeme. A takáto je norma. Chceš prepisovať akože štátne normy. Monika, tu ma neúž veľmi, prosím ťa, dobre? Neúž ma veľmi, lebo prosím ťa, na to sú nie nejaké stávala, dobre? To som sa nebal o normách, prosím ťa, prosím. To tak nehovor u mňa nehovor na normy, ja som... Pán poslanec, zranenec sa hlasí. Takže láskavo. Mohli by sme ten bod nejakým spôsobom... Dobre, však už ja to skončím. Návrh na zdenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Kunerad berie na vedomie žiadosť občanov o výstavbu verejného osvetlenia a po B schváľuje zámer rozšírenia výstavby verejného osvetlenia na ulici Pod Skalkou a Pod Kopcom. Kto je za? Pani poslankyňa Dolníková, pán poslanec Horník, pán poslanec Kudela, pán poslanec Korvánek, pán poslanec Remec.
Schválené. Pokračujeme ďalším bodom a to je schválenie dodatku číslo 1 k zmluve o uzatvorení budúcej zmluve a zriadení vecného bremena. Občania, ktorých takisto nejde menovať, si dali žiadosť o schválenie dodatku zmluve o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, kde svoju žiadosť odôvodnili potrebou zmeniť bod nápojenia z dôvodu neudelenia súhlasu vecného bremena od vlastníka pozemku. Dostali ste všetky kompletné materiály, dostali ste takisto projektové zameranie, dostali ste všetky podrobné veci a otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Nič, uzatváram rozpravu a dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo obce Kunera po A berie na vedomie žiadosť občanov o schválenie dodatku číslo 1 k zmluve o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku parcela číslo 1192 C registra katastra nehnuteľností v katastrálnom území Kunerad, obec Kunerad, okres Žilina. Po B schváľuje zriadenie vecného bremena na dobu neurčitú na pozemkoch parcela číslo 1192 C katastra nehnuteľností katastrálneho územia Kunerad, obec Kunerad, okres Žilina k vybudovaniu vodovodnej a kanalizačnej prípojky v rámci stavby predĺženia vodovodu a kanalizácie. Po C schvaľuje podmienky uvedené v dodatku číslo 1 k zmluve o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena k vybudovaniu vodovodnej a kanalizačnej prípojky. Kto je za? Pani poslankyňa Dolníková, pán poslanec Horník, pán poslanec Kudela, pán poslanec Štorvánek, pán poslanec Remenec. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa niekto? Nikto. Ďakujem. Schválené, pokračujeme ďalším bodom programu a to je 11. bod smernica číslo 1 2022 o poplatkoch obce Kunerad. Dostali ste rozsiahlý materiál, kde obec Kunerad by potrebovala upraviť poplatky obce a s nimi súvisiace náležitosti. Predkladáme obecnému zastupiteľstvu návrh smernice, ktorá zosumarizovala všetky poplatky týkajúce sa prenajmu obecného majetku ako aj služieb obecného úradu. Hlavne sa jedná o poplatok za používanie hracej plochy, poplatok za hraciu plochu s prenajmom výčakom, vonkajšími toaletami, poplatok za hraciu plochu s prenajmom výčakom, vonkajšími toaletami, šatňami, poplatok za kosenie v prípade, že je potrebné len hracia plocha, aj sedacia časť a okolie. Je to rozsiahlý materiál, pani poslanci to dostali na pripomienkovanie a otváram rozpravu k tomuto bodu. Hlási sa niekto do rozpravy k tomuto bodu? Pán poslanec Kudela. Poviem len to, ako si spomenul, lebo to rozsiahlý materiál, ja som si ho len úplne stroho prešiel, tak ja sa v tomto bode zdržím, ako to posledne dokázal podobne naštudovať. Ja akože nevyčítam, či ani nejdem útočiť na to, keď poslanec nestihne ten materiál, poviem to otvorene, podotýkam, že sme vlastne mali tieto materiály nie štandardne 5 dní, ale vlastne 2 týždne skoro. Sme mali materiály vypracované všetci z toho vidím, že sa presúvalo obecné zastupiteľstvo kvôli okorenia, takže naozaj tá doba nie je z titulu problematiky nášho, že by sme poslali iba 5 dní pred, alebo 3 dní teda pred zastupiteľstvom, ale skutočne tie materiály ste mali 2 týždne. Ja ešte sa chcem vyjadriť ku tomu, že v podstate tú smernicu sme my vydali a stále, takže je to živý dokument, ja by som ešte tam navrhla na schválenie, nemáme tam takú jednu cieľovú časť a to je samostatné futbalové ihrisko. Stáva sa nám teraz v poslednej dobe, že v podstate veľa futbalových klubov by chcelo si zahrať na futbalovom ihrisku a nemáme na to cenník, ako by sme im ho prenajali. Sú takí dosť akože smutní a myslia si, že teda že robíme z toho obštrukcie, ale v podstate, keďže nemáme cenník, my nemôžeme nič prenajať. Tak je na zvážení, že či by sme potom nechali teda dostatok časového priestoru do budúcna, alebo radšej teraz na zastupiteľstve schválili ešte aj tú časť, že by sme tam vložili prenájom hracej plochy na futbalovom ihrisku. Iba samotnú futbalovú plochu, keď prídu a chcú si zahrať jeden zápas. A ku tomu navrhnúť cenu. Pán Vrábel sa hlasí. Ja by som sa chcel spýtať, čo sa týka prenájom aj futbalového klubu. Futbalové kluby tu cudzie. Ale cudzie. Nášho futbalového klubu.
no ako my nemáme futbalový klub, máme občianske združenie TE, hej? No, treba. Žiačici hrajú, nemáme iba žiakov. Dobre, ale ja som vám položil otázku, čo sa týka nášho futbalového klubu. Akého nášho futbalového klubu? To je vlastne za mňa nerad. To je občianske združenie. Áno, občianske združenie, viem o čo ide. A má futbalový klub občianske združenie? Čo má? Futbalový klub občianske združenie. To je Partizan Pomerad. No ale to je futbalový klub? Občianske združenie. Lebo sa pýtame teraz konkrétne. Ak je futbalový klub nahlásený normálne v lige, hej, nejakej. Áno, je normálne nahlásený. Je normálne nahlásený. Áno. Občianske združenie TE Kunerad Partizan je má možnosť... Je zaregistrované. Áno, ale teraz skáčeš mi do reči. Občianske združenie TE Kunerad Partizan má návrh zmluvy na prenájom. Za euro. A nemá ho podpísané do dnešného dňa. Tak je jasné, že ho má v dispozícii. Okej, okay, ja som sa vám sa spýtať, že sa to sú teda smerica aj ich, ako futbalového. No keď si prenajmu, pokiaľ nebudú mať iný zmluvný vzťah, tak budú musieť rešpektovať toto, no ale je pre nich absolútne nevýhodné, aby platili za to, a keď môžu podpísať zmluvu schválenú obecným zastupiteľstvom. Len je do dnešného dňa není podpísaná. A nie z našej ligy. Takže rieši sa cudzie kluby. Áno, cudzie. No, máte nejaký návrh, alebo... Pán poslanec Remenec. Ja tomu chcem len toľko, že je to ťažko technicky nejako riešiť, pretože areál nemáme oplotený, jedna vec. A druhá vec, kto bude poverená osoba, komu to teda nahlasia a vyberie tie peniaze? Či... No, normálne na obecnom rade, tak ako poplatky tu spojené s prenajmom kultúra, ako takisto sa dá prenajať aj tento majetok, a je stále lepšie, keď si ho oficiálne tie ľudia ako potom na čierno tam chodia hrať a my to nevieme a to je ešte horšie, lebo nám ničia ten majetok. Takto aspoň za tie financie, ktoré získame, môžeme proste investovať tie peniažky zase do ihriska. To je fajn, to je zámer, len hovorím, že... No len aby to bolo legislatívne upravené v tom. Tak je problém zase mu to dokázať, že tam hral, alebo ja neviem. No vieš, tak. Keď tam my... Formálne nejaký poplatok môžeme schváliť, ale... Tak, len my ho nemáme. Nikdy sme to takto neriešili. Iba celý areál to prenajímali sme, ale samostatnú plochu na šport sme neprenajímali. A takisto chodia tu rôzne, akože teda katár, rôzne kluby, akože v podstate, kde tu majú ubytovanie. A oni túto službu akože nás žiadajú, že či by sme im to mohli urobiť. No poviem im, že nie, lebo jednoducho, keď nemáme na to legislatívu, tak to nemôžeme prenajať. Tak viem, že chodia na gumár, kluby, no. Na sústredenia, takže... A zase, viete, má to byť proste v nejakom súlade s nejakými pravidlami. Pán poslanec Korváne. Veronika, keby to malo byť všetko s pravidlami, ako tento, neviem, koľko je tam hore tá poslovňa spravená? Je tam... Asi 2 roky, alebo... 2 roky. 2 roky. Si nebola schopná to dať do prevádzky. Dva roky. Bola korona. Dva roky nebola korona, medzi tým dvoma rokmi. Takto, sme teraz pri poplatkoch. To sme pri poplatkoch. Áno, a ty si riešiš ako svoju nejakú vec s posilňovňou, ktorú ako vôbec je irrelevantné teraz. Proste oberať niekoho o čas, pretože toto si daj do interpelácii, daj si to do riadneho programu, ale riešime teraz toto. Ja žiadam od teba napríklad návrh, povedz, koľko by si dal za tú plochu financie odplatu. Všetko neodsúval si, nemôže jeden návrh. Pán Dolník, keby ste zase vyskakali do obecného... Jasné, to je trošku také, nemá to súvať do ničo. Dobre, no, pán poslanec Škorvanec, však si športovec, tak povedz návrhni nejakú sumu, napríklad. Dajte sa k tomu vyjadrovať. Tak to neschválime a nebudeme prenajímať ono nikomu, takže asi tak. Nie som na to pripravený, ale... Si to dal teraz 12,5.
Tieto materiály ste mali 2 týždne. To sme prišli na to, že nemáme ani... Tak aj schváliť najskôr, presne ako ty teraz pán Dolník povedal, že či to schválujeme, či to ideme teraz a potom sa k tomu vyjadriť. Nemôže sa ako vyjadriť na zastupiteľstve tak na tomto, na tejto pôde, ako poslanec nemôže povedať. Dobre, rešpektujem ťa, povedal si, že sa nebudeš k tomu vyjadrovať. Ostatní poslanci, máte nejaké návrhy? Máme nejaký prieskum štandardne po okolite obce, za čo prenajímajú napríklad Rajecké Teplice alebo Konská, neviem teda komu presne. Nie, neprenajímajú nikomu, pretože to nemajú vystrieť. Kamená Poruba, tak podobne myslím. Kamená Poruba má OŠK, neprenajímajú nikomu. Však to sa počuje, vieme nejaký prieskum, že... Nie, nikto nemá toto na... To budeme ešte jediná obec v Rajeckej Dolini. Nie, ček, môžem už teraz skonečne, ja to môžem? No nech sa páči. Ja by som povedal presne ako pán Rebrecký povedal, že Laco povedal, že nie je to ohradenie, nie je to také jednoduché, pokiaľ sa to fakt nedokončí, to ohradenie a podobne ten zámer, tak by, podľa mňa by si to nemali schváľovať, lebo tam budú sa hrať deti, dáme to môžem od nás skúne rádlo, príde tam nejaký klub a povie, že ich vyhodí teraz, hej, že majú tam prenajaté na 3 hodiny, na 4, ako bez toho, aby sa to trošku akože aspoň... Tak asi deti skúne rádlo poznať. No tak, a čo teraz, oni keď tam prídu, budú mať prenajatú tú plochu, tak potom oni povedia, že keď si radu pôjdete niekde inde. Tak, keď to nie je oplotené, no? My sme nemohli prenajímať celý areál. A ten bežne je to prenajímať. Ja hovorím, že to je už ďalšie prenajatie veci, to už nech sa tam proste hrajú radšej naše deti, ale už to je takéto ročku moc prenajímať. Prenajímať každú somarie. OK, to je môj názor. Pán poslanec Kudela. Technickú vec pýtam. No, najmä by bolo, že si budú prenajímať samostatne ihrisko. Iba samostatne ihrisko. No, ja som, že či aj s budovou. Nie, to je doma. To je tam doma. To je celé kompletne všetko rozpracované. Tam je len presne táto klauzula, lebo táto požiadavka vznikla aj teda... Po hraciu plochu. No. Teraz tam je otázka. Či bude hracia plocha upravená? Keď to chceš prenajímať. Dobre, ja teraz poviem, že návrhom poviem príklad 20 eur na 5 hodín a potom mu ty ešte povieš, no ale si pokos. Lebo teraz, keď chceš prenajímať niekomu niečo, tak by si to mala mať, aby to slúžilo pokosenému pravidlu. Ponúka dopy. Prečo je to kosenie osvet? Všetky tie veci sú tam zaradené, akože to je to, že ste to neštudovali, akože ja vám to nevyčítam. Nie, že to neštudovali, že tam niekto sa nie. Ja som to neštudoval. No a ide o to, že v podstate to kosenie tam je. Ten dotyčný klub, ktorý ide teda, chce si niečo prenajať, tak asi vidí, čo si prenajíma. Za takých a takých podmienok. Keď povie, že no ale tak nám sa toto nepačí, no, tak si ho neprenajú. Lebo keď ja teraz zavolám, vidí, ja teraz zavolám do Žiliny, že si chcem prenajať, ja príde, mám vykúrené šatne, mám pokosený... To je podmienka. To je podmienka, ale teraz niekto zavolá, nie je z Nových Zámkov, že chce sem prísť. On vie v podmienkach, že je také a také ihrisko. Chce, tak si ho prenajme. Nechce si ho neprenajme. Ale my ani tú možnosť nemáme na tú prenajete. Ale to je úplne normálne, že ja si idem niečo prenajať, tak hádam, vidím, čo si neprenajme. Prepačte, pani, ja by som vám to mal logiku veci. Keď si niekto prenajú futbalové ihrisko, tak predpokladá, že to futbalové ihrisko je pokosané. To je proste logika veci, keď hrať futbal, tak nemôžem hrať v tráve, ktorá je pokolená. To je naozaj, úprimne. Bez toho, aby sa išiel pozrieť na to ihrisko, tak každý predpokladá, že to ihrisko je upravené. Samozrejme, to je všade. To je to naozaj, prepáčte, pani starostka, ale má to je proste ako svojité návody. Prenajme si auto z požičovne, ktoré vyzerá síce pekne, ale keď sadneš do nejde. Ako môžu prenajímať auto, ktoré nejde? No vidíš, ako? Ja mám prenajom aut, tak asi ponúkam auta, ktoré sú pojazdné, nie? Asi prenajímam futbalové hrisko, na ktorom sa dá hrať futbal, je trávnik upravený. Ako, ty vieš, ako majú požiadavky niektoré kluby? Čiže pravdu pokolená, počúme, nie, to som ešte nezažil. Nie, zavolali si, vy akože si robíte z toho srandu, to úplne chápem, lebo však to je cieľom teda zosmiešniť niekoho, ale jednoducho,
tu je požiadavka od ľudí, ktorí videli, ako ihrisko proste vyzerá, prídu na tvar miesta, ale oni nemajú možnosť si ho prenajať. Túto možnosť my im nedávame. Ak poviete, že my nebudeme prenajímať ihrisko, tak je to vybavené. Nie, oni povedali, že chcú ponuku od nás. Ale k tomu trebujem, aby sme sa dotrátovali na nejakú sadu, teda kedy? Ja mám tu vám obecnú otázku, legitímnu otázku. To, že tu polemizujete, či je tráva pokosená alebo nepokosená, nie je predmetom otázky. My neprenajímame, či sú riady umyté alebo neumyté, už idem teda na hranu, ale ide o to, že či ideme prenajať a za to platiť peniaze, brať peniaze, za normálny, priamy proces, ktorý je v súlade so zákonom. Samozrejme. Tak ale... určite poplatok. Alebo povedzte, ale že nechcete to... prenajímať. Chcem prenajímať, ale čo je v tom poplatok? Za poplatok, či bude trávnik upravený? To je dôležité. Môžem? Na mňa ide iba o plotu, lebo ostatné... Presne tak. Tam ide o plotu. To by sa navýšala cena, nie? No však, ale ako ja vám hovorím, že proste či nie aspoň sa vyjadrite, či máte záujem, či to máme vôbec riešiť. Ja osobne som za, keď niekto chce chodiť, kde hrá fúr, to samozrejme som za. Ale... Tak, ale treba povedať cenu. Ale... Pán poslanec Remenec. Ja mám návrh, ako sme sa posunuli. Dobre. Takže keďže nedošlo k konsenzu na prenajom plochy, ideme schváľovať tieto poplatky. Máte ku nim nejakú výhradu? Uzatváram rozpravu, teda keď nie je, a ideme hlasovať. Návrh na znesenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Kunerad schváľuje smernicu 1/2022 o poplatkoch obce Kunerad. Kto je za? Pani poslankyňa Dolníková, pán poslanec Horník, pán poslanec Štohanek, pán poslanec Remenec. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa? Pán poslanec Kudela. Pokračujeme ďalším bodom programu, a to je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 1/2022 o označovaní ulic a iných verejných priestranstiev a číslovania stavby na území obce Kunera. Materiál sa predkladá na rokovanie obecného zastupiteľstva v zmysle zákona o obecnom zriadení. Účelom tejto úpravy všeobecné záväzného nariadenia je potreba špecifikovať pridelenie orientačných čísel. Máte tam rozpracované konkrétne všetky náležitosti, kvôli ktorým upravujeme všeobecne záväzné nariadenie, a otváram rozpravu k tomuto bodu. Hlási sa niekto do rozpravy? Nie. Ďakujem. Dávam návrh na hlasovanie. Obecné zastupiteľstvo obce Kunerad schváľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Kunerad číslo 1/2022 o označovaní ulic a iných verejných priestranstiev. A ešte sa vrátim pred VZN-kom. Iba upozorním, že teda trojpetinová väčšina všetkých prítomných, a ešte vlastne konanie, ktoré bolo bez pripomienok. Nikto z občanov nepripomienkoval ani z poslancov. Obecné zastupiteľstvo, ktoré predkladá návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Kunerad schváľuje všeobecné záväzné nariadenie obce Kunerad číslo 1/2022 o označovaní ulic a iných verejných priestranstiev a číslovaní stavieb na území obce Kunerad. Kto je za? Pani poslankyňa Dolníková, pán poslanec Horník, pán poslanec Kudela, pán poslanec Štormanek, pán poslanec Remenec. Ďakujem, pokračujeme ďalším bodom programu, a to je... Že prečo vždycky nepovieš potom, že či to je schválené alebo nie? Tak je to schválené. Lebo raz to tak dopadlo, že bolo schválené, a to nebolo. Schválené znamená, že je podpísané uznesenie. Úplne. Lebo ešte aj to nemusí byť zlaté. To len pre informáciu. Pokračujeme 13. bodom programu, a to je návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2/2022 o určení výšky finančných príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov a na výchovu a vzdelanie na náklady spojených so stravovaním v škôlkach a školských zariadeniach zriaďovateľskej pôsobnosti obce Kunerad.
Toto väzenko je všeobecne rozpracované na základe toho, že požiadavka pri cenách, pri stanovení výšky poplatkov je dané z legislatívou zo štátu, pretože to musí byť schválené všeobecne záväzným nariadením. Materiál ste dostali, rozpracovaný, je tam rozpracované detailne finančné náklady a všetky tieto veci, ktoré sú spojené s dotáciami na stravovanie v materskej škole a v základnej škole, v našich stravovacích zariadeniach. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Nikto. Uzatváram rozpravu k tomuto bodu a dávam hlasovať návrh na znenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Kunerad schváľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Kunerad číslo 2/2022 o určení výšky finančných príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov na výchovu a vzdelanie a nákladov spojených so stravovaním v školách a školských zariadeniach zriaďovateľskej pôsobnosti obce Kunerad. Kto je za? Pani poslankyňa Dolníková, pán poslanec Horník, pán poslanec Kudela, pán poslanec Štormanek, pán poslanec Remenec. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Ďakujem. Všeobecne záväzné nariadenie bolo schválené predpísaným kvórom. Pokračujeme 14. bodom programu a to je správa hlavného kontrolóra a kontrolnej činnosti za rok 2021. Poprosím pani hlavnú kontrolórku, aby uviedla správu. Ďakujem. Takže nebudem vás oslovovať, lebo som vás už raz oslovovala. Takže v súlade s paragrafom 18f odstavec 1 písmena E zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení predkladám obecnému zastupiteľstvu obce Kunerad správu hlavného kontrolóra o kontrolnej činnosti za rok 2021. Všetci ste tu moju správu obdržali v mailoch, ale skôr ako zhodnotím svoju kontrolnú činnosť, by som chcela zhrnúť niektoré základné skutočnosti týkajúce sa hlavnej kontrolórky a jej pôsobenia v tejto funkcii. Do výberového konania na funkciu hlavného kontrolóra som sa prihlásila dobrovoľne na základe ponúkaného voľného miesta kontrolóra obce. Prisťahovala som sa do vašej obce a chcela som sa zapojiť do jej činnosti. Predpokladala som, že moje dlhoročné skúsenosti a vedomosti v oblasti ekonomie a účtovníctva by boli pre obec prínosom. Vďaka poslancom, ktorí mi vyslovili dôveru a zvolili ma do funkcie hlavnej kontrolórky obce Kunerad, som začala začiatkom roku 2021 túto funkciu vykonávať. Bola som presvedčená, že spoločne so všetkými poslancami a pani starostkou sa nám podarí urobiť veľký kus práce. Netušila som, že obec však potrebuje hlavného kontrolóra, ktorý je nevzdelaný, nemusí poznať zákony, stačí, ak sa vie podpísať. Verte, nikdy by som sa na túto funkciu neprihlásila. Napriek ťažkostiam som sa vždy opäť postavila čelom s problémom a snažila sa ich riešiť tak, ako najlepšie viem. Obdržala som aj písomné upozornenie zo strany obecného úradu, že pri výkone kontrolnej činnosti nepostupujem podľa pravidiel kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Kunerad. Kopiu tohto upozornenia aj s mojou odpoveďou som vám poskytla v písomnej forme. Taktiež som dostala vyjadrenie obce, v ktorom je popísaný môj nekolegiálny a neodborný prístup počas návštevy obecného úradu. List som vám tiež poskytla k nahliadnutiu spolu s mojou reakciou. Napriek tomuto všetkému sa snažím svoju prácu vykonávať zodpovedne a pristupujem k nej svedomito. Takto vyhrotená situácia prerástla až do pokusu skompromitovať moju osobu v mojom hlavnom zamestnaní a pošpiniť aj môj súkromný život. Verím, že každého zamrzí, keď sa dozvie, že ho niekto za chrbtom ohovára, najmä ak sa ohováranie nezakladá na pravde, a takto vyslovené klamstvo komplikuje pracovný aj súkromný život. Taktiež som sa dozvedela, že mám údajne pri svojej činnosti spolupracovať s pánom Belanom a poslancami, ktorí sa snažia o poškodenie dobrého mena pani starostky. Čo sa týka pána Belana, bolo by vhodné mi ho najskôr predstaviť, aby som vedela, o koho ide,
A čo sa týka spolupráce s poslancami, to nebudem komentovať, nakoľko som hlavnou kontrolórkou, ktorú si zvolilo obecné zastupiteľstvo a v otázke samostatnej kontrolnej činnosti svoje základné povinnosti plním predovšetky voči tomuto obecnému zastupiteľstvu, ktoré mi schvaľuje obsahovú náplň činnosti a plán kontrolnej činnosti. Nakoľko som si vedomá pochybenia v súvislosti s ohováraním, nemá zmysel snažiť sa presvedčať druhých o svojej pravde a za každú cenu sa očistiť. Preto touto cestou vyslovujem poďakovanie môjmu zamestnávateľovi, Slovenským liečebným kúpeľom Rajeckej Teplice, že ma podržali a neuverili klamstvám, ktoré im boli podsunuté. Taktiež ďakujem svojmu partnerovi, ktorý ma podržal a pomohol mi posunúť sa ďalej. Netuším, čo bolo pohnutkou ohovárania a ten, kto ohováral, má možno pocit víťazstva, ale len na krátku chvíľu. Časom sa všetko obráti proti nemu. Kto si múdry raz povedal, keď ťa ľudia ohovárajú, máš niečo, čo chcú. Slová sú ako listy na strome, kde ich je najviac, tam je najmenej ovocia. S takými ľuďmi sa síce dá bojovať, no k ničomu by to neviedlo. Navyše každý boj vytvára len ďalší boj a napätie. To, že sa ma snažil niekto ponížiť a zdiskreditovať, vo mne vyvolalo pocit krivdy, ale rozhodla som sa nebojovať s ňou a odpustila som dotyčnej osobe, lebo ak by som na toho človeka myslela s hnevom, škodila by som sama sebe. Pomstou, odplatou alebo hnevom sa krivdy nedajú odčiniť. Oplácať zlobu a nenávisť nikam nevedie. Navyše myšlienky na pomstu a zášť človeka oberajú o veľa energie, ktorú ja teraz potrebujem, aby som dotiahla túto svoju kontrolnú činnosť do konca. Ja však mám naďalej hlavu stýčenú, nebojím sa a nenechám sa zastrašovať, čím chcem ukázať svoju vnútornú silu a odvahu zotrvať na pozícii hlavnej kontrolórky obce Kunera do chvíle, kým mi neskončí moje funkčné obdobie, alebo ma poslanci z funkcie neodvolajú. Chyby môže urobiť každý, ale je dôležité poučiť sa z nich. Žiaľ, musela som sa oprieť to, o toto, pretože by som... že som to pripravila v tejto forme. Čo sa týka týchto vecí, tak všetky veci, ktoré mi boli vytknuté, máte v dokumentoch, ktoré som vám predložila. Takže, ak máte, ja som v svojom vyjadrení na posledné obvinenie odpovedala obci vyjadrením hlavnej kontrolórky obce Kunerát z listu k listu zo dňa 11.2.2022. Na základe vášho vyjadrenia zo dňa 11.2.2022, ktorý ste mi doručili e-mailom dňa 14.2.2022, vám posielam nasledovné vyjadrenie. V prípade, že ako starostka obce Kunerát nie ste spokojná s prácou hlavnej kontrolórky obce, môžete predložiť svoje námietky do kontrolnej činnosti a svoje vyjadrenie obecnému zastupiteľstvu obce Kunerát, ktoré je oprávnené postupovať v zmysle zákona 369 z roku 1990 zbierky Zákon Slovenskej národnej rady zo 6. septembra 1990 o obecnom zriadení, kde v paragrafe 18a v článku 8b môžete ma odvolať z funkcie. Z výkon funkcie hlavného kontrolóra zaniká odvolaním z funkcie. V článku 9 obecné zastupiteľstvo môže odvolať hlavného kontrolóra z funkcie a máte popísané body. Takže skôr, než vám predložím túto správu, môžete ako poslanci zvážiť moje pôsobenie na poste hlavnej kontrolórky a môžete kľudne požiadať o moje odvolanie. V tej kontrolnej činnosti, ktorú by som chcela teraz zhodnotiť. Takže kontrolná činnosť v priebehu roka bola vykonávaná v rozsahu, ktorý vyplýval z príslušných ustanovení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení. Vychádzala z plánov kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý a druhý pol rok 2021 schválených uzneseniami obecného zastupiteľstva obce Kunerát.
Bol to plán kontrolnej činnosti číslo 1 a 2, prvý pol rok, druhý pol rok. To máte presne tam opísané. A z prvej požiadavky poslancov obecného, a z jednej požiadavky poslancov obecného zastupiteľstva obce Kunerad, ktorá mala dve časti. Jedna časť požiadavky sa týkala podnetu obce Kunerad, občana obce Kunerad, to bola tá ulica Lesná. V nadväznosti na schválené plány kontrolnej činnosti, ako aj v súlade so zákonom číslo 357 z roku 2015 zbierky zákonov o finančnej kontrole a audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov v súlade so zákonom číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení a iných právnych predpisov bola činnosť hlavného kontrolóra za sledované obdobie zameraná hlavne na výkon kontrolnej činnosti podľa schválených plánov kontrolnej činnosti a podnetov, výkon o inej odbornej činnosti, spracovanie odborných stanovisk a ostatné činnosti. Správa o kontrolnej činnosti obsahuje súhrn vykonanej kontrolnej činnosti za rok 2021. V roku 2021 boli z plánovaných 6 kontrol hlavnou kontrolórkou ukončené 4 kontroly. V dvoch prípadoch boli kontroly zahájené a neboli ukončené. K tomuto bodu by som vám len toľko, že bola som osočená aj tým, že neukončujem kontroly v termínoch. Chcela by som upozorniť nielen obecný úrad, ale aj vás, pani poslanci, pani poslanky, a tak najprv vás, aj pani poslanci, že hlavný kontrolór nemá žiadnym zákonom stanovené, kedy má ukončiť kontrolu. Pretože nikdy nepredpokladá, ako sa vyvíja kontrola, kedy bude kontrola ukončená. Čiže ak ja začnem vykonávať kontrolu, ktorú oznámim obecnému úradu, že určitým dňom začínam vykonávať kontrolnú činnosť alebo vykonávam kontrolu, ja túto kontrolu ukončím až vtedy, keď ja uznám za vhodné, že som urobila všetky opatrenia preto, aby som zistila všetky dostupné záležitosti k tomu, aby som tú správu dokázala správne vyhodnotiť. To, že nemám ukončené niektoré kontroly, neznamená, že tie kontroly nie sú v procese, ale jednoducho znamená to, že sa tam nachádza toľko problémov, ktoré riešim, že sústavne sa zahubujem do toho tak, že tú správu nedokážem dokončiť. Čo sa týka toho, prečo nedokážem tie správy takisto dokončiť, je problém s údajmi, ktoré potrebujem dostať z obecného úradu. Nakoľko som sa do dnešného dňa nedozvedela zodpovednú osobu, žiadala som o to viackrát, ktorá mi má poskytnúť údaje z ekonomického oddelenia, aby som tieto správy mohla vykonať, aby som kontroly mohla objektívne urobiť. Vždy mi bolo odpovedané, vždy tam niekto je. Meno dosiaľ neviem. Takže vždy tam niekto je a keď tam niekto je, tak si vždy zadám požiadavku na to, aby mi predložili nejakú dokumentáciu a tú si vyzdvihnem až po nejakom čase, kedy sú schopní mi ho pripraviť. Nehovorím, že tie doklady nedostanem, že ich nemám k dispozícii, ale je to s veľmi dlhým časovým odstupom, pretože najprv o ne žiadam, pripravia sa, dostanem ich, potom žiadam znovu, znovu pripravím, čiže nemám tie doklady k dispozícii okamžite. Zo 4 vykonaných kontrol boli 2 kontroly ukončené s odporúčaniami hlavnej kontrolórky. Kontrola všeobecne záväzných nariadení vydaných obcov Kunerad a kontrola smerníc vydaných obcov Kunerad. K týmto dvom správam priznám sa, za tieto správy by som sa asi mala hanbiť, pretože jednoducho tieto správy nedávajú žiadnu, nemajú žiadnu hodnotu, nakoľko keď som si tie správy dodatočne pozrela, naozaj nemajú žiadnu výpovednú hodnotu, pretože keď som žiadala o dokumentáciu všeobecne záväzných nariadení a smerníc, bolo mi povedané, že si ich mám stiahnuť z internetu. Takže som postupovala tým spôsobom, že som si správy stiahla z internetu. Postupom času však zisťujem, že na internete nie sú zavesené všetky správy a dokonca mi bolo povedané, že smernice nie je povinnosťou vešať na internet. Takže nemám všetky údaje k
ktoré by som do týchto správ relevantne spracovala. Takže priznávam sa, tieto správy nie sú spracované tak, ako by som si ja osobne predstavovala. Jedna kontrola bola bez kontrolných zistení. Je to kontrola plnenia uznesenia číslo 24/340/2021, žiadosť občana o opravu cesty parcely 459-54 na ulici Lesná vo vlastníctve obce Kunerad. K tomuto sme mali dneska aj rozpravu, takže k tomu sa vyjadrovať nebudem. Ďalšia kontrola ukončená návrhom správy a následne správou s kontrolnými zisteniami boli doručené zástupcovi kontrolovaného subjektu, rekonštrukcia časti miestnej komunikácie ulica Kostolná spojená so zatrubnením kanála. Takisto dostali ste túto správu, bola k nej rozprava, nakoniec sme zistili to, čo mi tu pán poslanec Kudela predložil, že cesta sa nemala realizovať zo zdrojov, z finančných zdrojov obce, ale mal ho realizovať sám stavbár, ktorý robil cestu, takže ale moje zistenia ste dostali. Nebudem tie zistené nedostatky opakovať, myslím si, že sme si ich prešli dosť zodpovedne. To na vám nebudem tedy opakovať. Dve kontroly boli kontroly, ktoré boli zahájené a neboli ukončené. Jedna kontrola, prvá kontrola je kontrola uskutočňovania pokladničných operácií a inventarizácia pokladničnej hotovosti za obdobie 1.6.2021. Nakoľko boli pri tejto kontrole zistené viaceré nedostatky, ktoré si vyžadujú podrobnejšiu kontrolu, je táto ešte stále v stave rozpracovanosti. Takže k tomuto naozaj len toľko, pri vedení pokladne sú značné nedostatky, ktoré treba odstrániť, budem navrhovať úpravu celého VZN-ka ohľadne vedenia pokladničnej hotovosti, budem navrhovať zmenu, takže v týchto veciach ešte to sa všetko dozviete v tej správe, ktorú vypracujem a verte, bude dosť podrobná. Kontrola výberu poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady. Táto kontrola nie je ukončená, nakoľko mám zatiaľ iba čiastkové výsledky, ale už s ňou finišujem. Čo sa týka tejto správy, myslím si, že je v poriadku. Ešte si chcem prejsť niektoré výmery, správnosť výpočtu a sumarizáciu, takže v najbližšej dobe túto správu budete mať. Plány kontrolnej činnosti roku 2021 boli zamerané najmä na výkon činnosti a hospodárenie obce Kunera. Z vykonaných kontrol boli vypracované správy, v jednom prípade vypracovaný návrh správy a následne správa. Zaslaním správy z výsledku kontroly boli kontroly ukončené. V kontrolnom subjekte obec Kunera boli počas roka 2021 zistené 4 kontrolné zistenia, popísané správe rekonštrukcia časti miestnej komunikácie ulica Kostolná spojená za zatrubnením kanála v katastrálnom území Kunerad. Výkon iných odborných činností, spracovanie odborných stanovisk. Spracovávala som odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu obce Kunerad za rok 2020 a odborné stanovisko k návrhu rozpočtu na rok 2022 až 2024. V hodnotenom období boli spracované a v stanovenom termíne predložené na zasadnutiach obecného zastupiteľstva 4 informatívne správy, celoročná správa, 2 odborné stanoviská a plány kontrolnej činnosti v súlade so zákonom číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Ostatné činnosti hlavného kontrolóra bola pravidelná účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva, v prípade potreby konzultácie so zamestnancami, referentami obecného úradu Kunera, riešenie podnetov, účasť na odborných vzdelávacích aktivitách, kde som sa zúčastnila konferencie hlavných kontrolórov Slovenska v Podbanskom, kde som sa naozaj dozvedela veľmi zaujímavé veci a myslím si, že vám to do budúcna pomôže. A taktiež individuálne vzdelávanie, kde na podnet všetkých týchto vašich kontrol som bola nútená preštudovať veľmi veľa zákonov, takže mi to zabralo veľmi veľa času.
Mojím záverom k tejto správe, hlavná kontrolórka obce Kunerad plnila úlohy v priebehu roka 2021 v zmysle plánov kontrolnej činnosti odsúhlasených obecným zastupiteľstvom obce Kunerad v súlade so zákonom číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení a v súlade s pravidlami činnosti hlavného kontrolóra. Ako nová kontrolórka obce Kunerad som sa potrebovala zorientovať vo fungovaní tunajšej samosprávy. Výkon kontroly nepovažujem za represiu, ale za nástroj, ktorý v spojení s metodickou podporou dokáže predísť väčším zlyhaniam a škodám a pomáha uviesť veci do správneho právneho stavu. Z tohto dôvodu som ponúkla svoje dlhoročné skúsenosti tejto obci a jej všetkým obyvateľom. Vzhľadom na fakt, že úväzok hlavného kontrolára obce Kunerad je 0,14, som pracovala aj nad rámec svojho pracovného času. Je to pracovný pomer na kratší pracovný čas približne 20 hodín mesačne. Žiaľ, konštatujem, že organizačné a materiálne podmienky pre výkon nezávislej kontroly zo strany obce sú niekedy zložité. Nie vždy je súčinnosť pri výkone nezávislej kontroly. Najväčší problém vidím v obsadení pozície účtovníka obce a v jeho pracovnom pomere. Táto pozícia si vyžaduje pracovníka na plný pracovný pomer. Podľa môjho názoru by mala byť táto pozícia obsadená zamestnancom, ktorý má ukončené úplné stredoškolské alebo vysokoškolské vzdelanie. Prax v podvojnom účtovníctve so zameraním na verejnú správu minimálne 1 rok a znalosti zákonov, zákon číslo 431 z roku 2002 zbierky zákonov o účtovníctve znení neskorších predpisov, zákon číslo 523 z 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy a znení neskorších predpisov, zákon číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, zákon číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov, zákon číslo 138 z roku 1991 o majetku obci znení neskorších predpisov, zákon číslo 343 z roku 2015 o verejnom obstarávaní a o zmene doplnení niektorých zákonov, zákon číslo 357 z roku 2015 zbierky zákonov o finančnej kontrole a audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Záverom upozorňujem, že výkon kontroly prostredníctvom hlavného kontrolóra obce je iba jednou súčasťou funkčného kontrolného systému. Jeho základnou časťou je však dennodenná kontrolná činnosť starostu a zamestnancov, ktorých uvedená povinnosť je súčasťou ich pracovných činností. Toľko z mojej strany k celoročnému pôsobeniu vo vašej obci. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za správu. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Hlási sa niekto do rozpravy. Pán Belan. Takže ja som Belan. Teší ma pán Belan. Stavujem sa, pretože dotiaľ sme sa nepredstavili. Nie, nepredstavili sme sa. Žiaľ. Bohužiaľ za takýchto okolností. Poprosím vás potom, ak budete mať nejaký podklad k tomu, keby ste mi ho poskytli. A chcem všetkým povedať, že toto nebolo divadlo, túto pani naozaj nepoznám doteraz. Hej. A jednoducho myslím si, že tieto hlúpe ohováracké reči si ten človek, ktorý ich teda vypustil z huby, mohol nechať, pretože nič ubohejšie som za svojho života asi nepočul. Je to úplne hlúpe, ubohé a trápne. Nestaviam sa tu nikdy na nikoho stranu a videá, ktoré idú z tejto kamery a z toho telefónu, viete sami, ste tu svedkovia, povedali by ste mi to určite už dávno, sú nezostrihané, sú pustené v takom, tak ako tu bolo vypovedané. Hej. Čiže ako ja nemám dôvod, nemám tu ani dom, ani pozemky, ani nič, nemám dôvod sa v Kunerade nejakým spôsobom angažovať. Jediné moje angažovanie bolo pri Kuneradskom zámku, možno kvôli tomu niekomu ležím v žalúdku. Ale na to som pyšný. K tomu tak by som mohla povedať, toto som vôbec netušila, že by ste boli v tomto spojení a preto som bola s vami, neviem, z akého dôvodu spojená a dosť mi to ohrozilo moju pracovnú pozíciu v mojom hlavnom zamestnaní. Mňa to mrzí, ale ja s tým naozaj neviem, čo spraviť. Preto som poďakovala hlavne vedeniu slovenských liečebných kúpeľov, pretože ma podržali a neuverili ohováracky brečiam, ktoré im boli poslúchali. Z mojej strany, ja zasa, mňa vedenie slovenských liečebných kúpeľov vôbec nezaujíma, hej, takže ako beriem na vedomie, ale tak to je všetko. To je mám tam svoj názor. Tak už teraz sa aspoň poznám. No, aspoň sa poznám, keď nič neviem. Ďakujem za slovo. Nikto sa nehlasí. Nikto sa nehlasí.
Ja chcem sa spýtať, že vy máte, pani kontrolúrka, vy máte nejaké podozrenie, že kto poslal to písomné upozornenie na tie liečebné kúpele? Či nie? No, komu to sa nikdy nevyjadrovalo. Nie? Dobre, tak otázka druhá. Otázka druhá na pani starostku. Pani starostka, poslali ste takéto upozornenie vy, či nie? Nie. Dobre, OK. Ešte sa chcem spýtať o tom, že... Kto vás upozornil, že nesplňuje nejaký harmonogram tých kontrol a podobne? Pani starostka či niekto iný? Pani starostka, hej? A prečo tie smernice a tie záväzné usmernenia sú nie na stránkach? Kde vlastne ich potom môžeme ako občania, keď sa máme s nimi riadiť, kde ich môžeme vlastne my získať? Ja príklad, keď sú neaktuálne tam, alebo nie sú kompletné na tej stránke. Áno, všeobecné záväzné nariadenia sú schválené obecným zastupiteľstvom. Je to, všetky by mali byť zverejnené. Tak ako som v tej mojej správe ja konštatovala, podľa mňa nie sú zverejnené všetky. Čiže ja by som potrebovala dostať, ale už som sa poučila, čiže vlastne takto rádujem, aby som predstavila to prvé, aby som mala informáciu. Som už teraz členom Združenia hlavných kontrolórov miest a obcí Slovenskej republiky. Z vlastnej iniciatívy som sa do tohto združenia prihlásila, zaplatila som si členský poplatok. A chcem poďakovať aj týmto ľuďom, ktorí mi veľmi pomáhajú a radia mi, ako vypracovávať niektoré správy. Takže, povedz mi ešte raz otázku, že som vám povedala. My ohľadne tých záväzných žiadí, nie sú zverejnené na podobné veci. Takže, veľmi diskutujem o týchto veciach, čiže ja už od teraz, nie od teraz, od tej chvíle, kedy som bola poučená, týmito inými kontrolormi, nebudem sa vôbec spoliehať na obec, pretože obec je povinná všetky tieto doklady mi predložiť v písomnej forme.